Idem si svoje, Nepiču mi nikdy do toho a drž sa stranou. ideme svoje, ruky preč. Toto je H1.6. Idem si svoje, lebo o tom to je. Keby si nevedel, brácho, H1.6 na mikrofóne. Skrýva som tu, rozdávame slovné direkty a práve háky. Jak Lúza, brácho, priamo z Petržalky, kde chlapci predávajú pervitín jak autorádia. Jebať na mňa, chcem radšej stáť na pódiách a behať z mesta do mesta jak panely na vlakoch. Nelen postavať a čapovať vonka pri barákoch. Je čas zmeniť pozíciu z chlapca, čo sa fláka, na chlapca, ktorý maká. Lebo pravda je taká, že ten, kto nerobí nič, neupletie z hovna bič. Ten, kto nerobí nič, neupletie z hovna bič. Mám 20 a nemienim sa vracať ani o krok naspäť. Chcem sa strácať a nájsť vlastný pohľad na svet. Čo je stred a čo je len omáčka. Chcem život ako pomeranče v džuse vymačkať. Idem si svoje, pýcham jazyk do osieho hniezda. Pochádzam z Bratislavy, ak sa ti môj prízvuk nezdá. Nejdem na vlastnú pesť, na ľuďoch som závislý. H1.6 sú tí, ktorí nezmyslí, keď mi život nezmyslí. Pred oči premietal, mal som piči, mal som klapky, videl rap a utekal. Jak bijem, tak milujem, jak milujem, tak bijem. Jak žijem, tak repujem, jak repujem, tak žijem. Sú to moje víťazstvá, sú to moje prehry. Berem to všetko, jak to príde, život je jak Tetris. Idem si svoje, ostatné ma nezaujíma. Tak poď, nenáviď ma, pochop, že tvoj názor netrápi ma. Však ľudia odek živa trepu, vymýšľajú intrigy, závidia a navzájom sa jebú. Tak mi nájdi dobrý dôvod, prečo byť ako všetci. Ja ti ich dám 100, prečo nejsom, tak nechci mi ukazovať smer. Keď sám nevieš, kde si, staraj sa o seba a nechaj tak tieto veci. A 1.6